košíka naštartovaná na základni, ktorá je pripravená, bodka vyrobená, porúba muží. Takže tam košík nemáme a ani nebudeme mať, pretože je seknutý cez závit. Či? Otočíte aspoň politou bodí. Takže veľká smola a takisto veľký potlesk si zaslúžia chalani. Ten košík nie vždy padne, je to všetko v poriadku podľa pravidiel, takže biela zástavka, aj keď teda tie časy asi poradím veľmi nezamiešajú, 20